Dámy a páni, 25. júna 2026 si pripomíname sté výročie narodenia českého a československého maliara a grafika Přemysla Straku, narodeného v Terezíne v roku 1926. Pri tejto príležitosti by som rád oficiálne oznámil založenie občianskeho združenia Galéria Přemysl Straka. Naším cieľom je výskum, dokumentácia, ochrana, zbieranie a prezentácia umeleckého odkazu Přemysla Straku. Počas uplynulých mesiacov sme začali archívny aj terénny výskum, navštívili sme miesta spojené s jeho životom a tvorbou, dokumentovali jeho bývalé ateliéry v Litoměřiciach, galérie, v ktorých vystavoval, a postupne zhromažďujeme obrazy, katalógy, fotografie a ďalšie materiály. Hoci Přemysl Straka počas života vystavoval a jeho diela sa nachádzajú v galériách aj súkromných zbierkach, veľká časť jeho odkazu zostáva dodnes nedostatočne zdokumentovaná. Preto sa s úctou obraciame na verejnosť s prosbou o pomoc. Ak vlastníte obraz, kresbu, grafiku, katalóg, fotografie, korešpondenciu alebo akýkoľvek materiál spojený s Přemyslom Strakom, budeme veľmi vďační, ak nás budete kontaktovať. Rovnako hľadáme osobné spomienky ľudí, ktorí ho poznali, navštevovali jeho výstavy alebo sa s ním stretli v Litoměřiciach, Terezíne, Prahe či v širšom severočeskom a československom umeleckom prostredí. Dlhodobým cieľom združenia je príprava monografie o živote a diele Přemysla Straku a neskôr aj vytvorenie stáleho galerijného priestoru venovanému jeho odkazu. Niektoré hranice existujú iba na mapách. Umenie ich nikdy úplne neprijalo. V mene členov a priateľov Galérie Přemysl Straka vám ďakujem za pozornosť, podporu a pomoc pri zachovaní pamiatky významného, no stále nedostatočne doceneného umelca. Ďakujem.